Pred prvkmi v Los Angeles policajt prišiel k autu, ktoré stálo na zakázanom mieste. Policajt okamžite vypísal príkaz na zaplatenie pokuty. Ignoroval muža, ktorý sedel za volantom a cez otvorené okno položil lístok na palubnú dosku. Muž ani slovom neprotestoval, ani sa nevychoval a mal na to dobrý dôvod. Bol mŕtvý. Policajt si všimol len jedno. Prestúpenie zákazu parkovania. Splnil svoju povinnosť. Vypísal pokutu a odišiel. Veľa ľudí okolo nás je mŕtvych v tom duchovnom slova zmysle. Aj my k ním pristupujeme podobne nevšímavo, ako ten spomínaný policajt. Jednoducho ich odsúdime bez toho, aby sme sa usilovali ich pochopiť či im